skús Adamovi ošplechať len tak one kvapky na ksicht mu dať. Keď bude... Dal som jej menšie topiť, rozumieš? A Evču, kebyže jej hlavu ponoríš pod vodu, ona by sa smiala. Dal som jej menšie radšej. Nie na okna, budú špinavé okna potom. Adam. Čo neboli umyť, kedy pribáme. Adam. A nie, teraz má tú vodu, ale v kuchyni, keď tak bol... Hej, dobre, nezadusí sa. Hejže. Koza jedna. Ja, ty chápeš? To ona je k piesku, nie? Adam bejčali, bo na piesok nestúpi. A Evča je jedna. Kona je mokrá na tucty. Ešte chvíľku. A potom zapájte, budeme vodu. Ešte gól, no? Hej, vidíme haslovou! Poďme pobehá, potom Paťo kameru hrá. Ono taká je fotba, musíš s nami pobehá, potom skočku po nás. Ale má takú detskú, či? Malú. Ideme hrať futbal. Yes! Kosím práve furt. Včera, jak sme odchádzali, to ešte Jožko pokosil si, nie? My sme včera... Nervozitu bolo celé rýchlo. Od rána. Ale však potom dalo, už nie v sobotu, co? Tak dobre, že sa je potom šiel z roboty. Ty si celá mokrá. Nie, na kameru nešplechaj, ty motýl. Ocko na sucho. Musíš tak z boku, Matej. Jak? Tak popredný. Z boku, že by bolo bolo. Tak, Kristýnu, Jak keď kameru mám? on nemá ráno. On má strašne rád sladké. On ho neodráti. Keby nezjedol, mu bolo zle. Nie, tam nestúpaj, lebo spadneš. Počkaj. Ty motýl jeden. Keď ty si s nami ešte bývala, furt ty si dá. Robím takto to on. Ani nenapadne. Nenapadne spraviť nič sladké. Čiže hovorím, Slávka, keď ešte s nami bola tá Júka páči. Nie? A tak. Doktorka mu povedala, keď aj zje sladké. My vôbec. Nevadí toto. Nešmie pivo. Ona ani nepije pivo. On tam veci ako po... 10 škrtí skôr obsahuje. Pivo nemusí. A hlavne stres. On je nervózny, on v robote hovorí. Nervózny. No a keď on má stres, on Kto tu je? Kto tu je? Kto si ty? Kto si ty? Jak sa voláš? Ako sa voláš? Jak? Spartak. Ale on neubliží nikému, on to neukáže, len chodzi. Ja by som nepovedala, že nervózny. Už chodzi, skýži do chyži, už vidíš, že už dať, čo mu nepáči, že už je narazí. A my tak hovorím, mami, sa budú hrať stuje celý mešac, čo ja tu zglupním. My furt spolu dvojo. Furt! To chceš bežný, ktorý nemáš nikde. To čo ich mláčka do hlavy. A podnorkovú chorobu ešte nemáte? Podnorkovú, ne, že ste furt spolu. My sme vždy spolu. Svokrovci už ho... Naši už sa rozvádzajú. Nie, rozvádzajú, nie. No už hovorila jednou času nechybalo veľa, že musela podať na robu. Nervózny sú, lebo on bol stále preč, ona bola... Ale však aj on chodil preč, ale my sme tak navykli, my nemôžeme, ja neznám. Ja hovorím, ja budem, mne to bude hod, bo ja som jeden ze sami, ja viem, ty budeš sám v chýži, bo majú to malé, ty budeš... Ja neviem, či... Pekni boli s Andrejom, nie? A ja už som umierala tu. Ej, Adam! Adam! Ale ty dostaneš bitku odo mňa už ty. A ešte sa bojíš, Tu sa jeden. Chceš sa tváriť. Počkaj, jak ona. Poď. No a toto máme všetko natočené. Jak bije.
tam pije do toho vodu. Dobrá voda? Mňam. Len tak bolo vidno, hej, bo ja som už odchádzala, tak si pri zinieniu to ideš, nie? A to celý mesiac, nie? To veľa. A deťo hovorí, mami, neplačem, ale vidím, že také máš červené už slzy, také, už aké by slzy. A otec si začal šmiať, ale on pevne verím, len zavrela som dvere a isto našla muka, isto plačom. Isto. Možno nepláčal, Ale hej, nie, plakalo. On doraz už plače, on keď dá to také, to je isto doraz. Padne to na nás. Nie, je to ako, že ide o veľa ozvyša. Už príde z roboty, nie, už čekám, no. Už príde po 6. Ja som si vidím doma, rozpúšťam nejdu. To je ako bola s Andrejom sama doma. Ja vy nie ste furt školu, bo idete do roboty. No ale však o co ide si, rozumieš, ja som nervózna z toho, ja nie. Požiaľ na vodu, bolo celkom ináč, som bola medzi ľuďami, ale to Vyborila sa inde. Viete, aký som bola doma s Andrejom? On robil super veľmi o jednej, ja už som sa nemohla dočkať, kedy bude. A to len do jednej robil. No a príď o 6. nie? No to co, už Kde ideš, Andrej? už jesť mu dávam, už toto, a hovorí však. Andrejko! Adam, nie, Majo, detka, Majo, nie, Adam. Adam! On išiel cikať. Adam! Adam! Ale już potom sa. To tam, to ten pod korcov, tak jak nie ta u nás doma, ale to už sa zašijú do izby a už kúkajú a už len bola. Potom še naje skole. Máme záchod.